K vyhodnoteniu 31. ročníka tohto bežeckého preteku. Ja som veľmi rád, že si stoja na vlastných nohách, sanitka nemusela prísť, vynikajúce ste bežali, musím teda povedať, že čest tým, aj sláva, ktorí sa zúčastnili, pretože naozaj niektorí na tom stáli prvý raz a dúfam, že si to trošku zoberú k srdcu a že budú chodiť trénovať aj s tými, ktorí už začali a chcú sa tento bežecký štýl naučiť, aby boli v tom dobrí a na rok istý víťaz. Prosím vás pekne, ceny sa budú odozdávať tak, že len dorastenci sú tu hlavná kategória, pretože je to na pamiatku toho žiaka, ktorý bol dorastencom, ktorý umrel pri tréningu nešťastnou náhodou. A na jeho pamiatku sa vlastne tento pretek robí. Takže poprosím vás o kľud, teraz poprosím pani riaditeľku o pár slov a ako aj zhodnotenie tohto preteku a odozdanie cien tým najlepším. Takže milí priatelia športu, ja vám všetkým veľmi ďakujem za to, že ste sa zúčastnili takéhoto nádherného preteku. Počasie nám vyšlo akurát tak ako má, zvoní mi k tomu aj mobil, takže máte to s fanfárami. Osobne by som chcela poďakovať všetkým mojim kolegom, ktorí vlastne pripravili pretek a v prvom rade pánovi inžinierovi Novákovi, pre ktorého je tento pretek vlastne srdcovka a v podstate sa venuje tej príprave s najväčšou zodpovednosťou. Ja by som teraz poprosila pána inžiniera, aby sme spoločne odovzdali ceny. Tak začneme dorastenc, kategória dorastenci. Andrej, zmeraj toto, lebo na prvom mieste sa umiestnil Adam Šalkovský. Prosím, potlesk. Poprosím nastúpiť tu niekde, alebo tu, aby sme sa mohli potom fotiť. Na druhom mieste Andrej Buzalka. Na treťom mieste Ján Necpal. To vidno, trénovali už. To len za to, že má takú vetrovku ako ty farbu. Pozná skratku. Ste to tu mali prešpekulované. Takže zatlieskame. Ďakujeme, foto. Ešte išlo? Dobre. Dušan. Medzi kategórii, ale my to máme ako dorastenka, ale ona sa snaží, bude za chvíľku veľká. Sa na prvom mieste umiestnila Timea Potančaková. Krásne bežala. Tak Dušan sa fotiť prvý. Dobre. Oto šváričko aj túto pánovi kameramanovi. Slečná. Ešte aby ťa dosnímal, dobre? Dobre. Výborne. Môže sa zaradiť do rodinného tímu. Na prvom mieste v kategórii ženy sa umiestnila Pokračovať ku všetkým usporiadateľom Duškávača. Ako toto? Čo? Háňavní. na druhom mieste Janka Potančaková. Mal som strať dve rovinky a priedušky ma bolia. Bežka. Studený vzduch. Na prvom mieste v kategórii veteráni inžinier Juraj Cengel. Podaj mi tie rukavice tamto, prosím.
konečne prvý potom. Žije sa známa v prospech školy. Na druhom mieste je Luboš Prokej. No daj si ma tak málo potráviť. Za to, že ty nejdeš. Na treťom mieste Tomáš Šima. Stačí takto, pán kolega. Po troch rumoch. Aj. Pani riaditeľka, poďme si na spodku si spravíme. Prosím vás, všetci sa podpíšte prevzati cieľ. Kde sa tu fotky? Dáme. Prosím vás, ak môžeme a budeme vládať ešte preteku 3-krát hurá! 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 Ďakujem všetkým účastníkom.